nahraj, to jest. Zanim je uložená úder vyzerá tak, že na telo a od neho idú uverteriny, ktoré dozadu sa prichádzajú ovári. Čiže vy budete takto. Co je ten balón? Dneska lahodaj. Teraz budem operovať, nie? To se treba natočiť. Jasne. Zas To pošlem. to Amatória. dám na YouTube. Anatomii Slovakia. Slovakian Anatomy. Keď si boli v Afrike. Excavácio recto uterina je hlboké. Tam ďalej, mohli by sa čo urobiť s tým ovárom, s tou zubou uterinou. Čiže bude mať uterus, bude mať závod nejaký, to bude takzvané ligamentu lasu uterina. Ale aj zuba uterina bude mať takýto záväz, čiže tiež bude ešte intraperitonálne uložený. Tu nám sa prichádza dozadu ováriu, než by sme chytili vajíčko, môžeme to tam hodiť. Mám do veci nemôžem. Čiže vidíte ten žánek dvojný. Najlepšou frakciou je exkaváciou. Recto uterina. Recto uterina, pretože